Toto je prvý ročník, je to otvorenie tejto scény, ktorá bude odteraz legálna pre hoci ktorého grafitiaka, maliara, umelca, to je jedno. Každý sa môže prísť, 24 hodín denne je to otvorené a môže maľovať. Dnes sa tu koná Graffiti Jam, kde by mali byť 36 umelci domáci a zahraniční. VSD túto skúsenosť nemá prvýkrát. Východoslovenská distribučná spolupracuje s graffiti umelcami už niekoľko rokov a skrašľujú ich trafostanice a vlastne dávame tento priestor aj grafitiakom domácim. Sme strašne hlavne vďační Východoslovenskej distribučnej za to, že nám umožnila vôbec túto scénu používať, lebo je to... Ja tomu hovorím, že to je senzácia. Senzácia graffiti, senzácia v Košiciach. Je to jedna, myslím, že z mála plôch a stien, kde sa môžu súbežne stretnúť umelci v takomto počte. Veľakrát práve, že takéto legálne produkcie sú viac menej prevencia proti tým ilegálnym graffiti, pretože na tých legálnych stenách autor má možnosť sa vyjadriť, má viacej času a dokáže spraviť skutočne kvalitnú prácu, kdežto pod rúškom noci si to nemôže dovoliť, nemá na to čas, takže ja to vnímam akože veľmi pozitívne. V podstate tieto hluché plochy, ktoré tvoria veľké mestá, ako sú Košice, vedia spríjemniť ten priestor iba koloritom pre bežného občana. Myslím si, že VSD urobilo akože veľmi dobrý krok, hlavne akože tu pre skupinu umelcov v Košiciach, pretože táto stena bude využívaná aj v budúcnosti. Chceme ukázať ľuďom, že nie sme len proste nejakí grafitiaci so sprejom, keď vidia človeka, tak si myslia, že to je ten vandal. Nie sme vandal, sme výtvarníci a umelci. Myslím si, že je to veľmi pekná aktivita, pretože takto spríjemňujeme verejné prostredie a aj pre týchto obyvateľov alebo záhradkárov alebo bežcov a športovcov, ktorí popri hornáde bežia, určite to bude príjemné mať takéto umelecké diela rovno po svojej pravej strane.